Dovoľte, aby som vás srdečne privítala v našom chráme v Trenčanských Tepliciach na koncerte žiakov súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš. Skúsme sa teraz spolu stíšiť v tomto ešte stále vianočnom období a za zvukov koliet, ktoré nám zahrajú naši mladí umelci, nechajme v sebe rezonovať to posolstvo lásky, pokoja a nádeje, ktoré nám narodenie Krista prináša. Dnes sa nám celkovo predstaví 6 žiakov súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš, konkrétne v tomto poradí: Dávid Zigo, Aneta Ševčíková, Martin Vršata, Monika Hrenáková, Andrej Šedo a Martin Brezovák. Všetky skladby budú doprevádzané hrou na príčnú flautu, bude hrať Natália Fabičovicová, a koledy budú doprevádzané aj spevom zboru farnosti Trenčanské Teplice. Všetkých žiakov pripravoval ich učiteľ Marian Marček a ten teraz spolu s Natáliou Fabičovicovou otvoria tento koncert, a to konkrétne fragmentom zo skladby z autorského pera Karla Svobodu Tri oříšky pro popelku v úprave pre orgán a príčnú flautu. Nech sa páči. Súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš bude Dávid Zigo, ktorý nám teraz zahrá 3 skladby. Bude to opus 12 a 13 z orgánovej školy Emílie Zemianovej a koleda Pastieri, pastieri.
koledách predstaví na orgáne Aneta Ševčíková a zahrá koledy Do hory, do lesa, Povedzte nám, pastierovia. V následujúcich koledách sa nám na orgáne predstaví Martin Pršata a odznejú koledy Buďme všetci potešení, dnešný deň sa radujme, narodil sa Kristus Pán.